Modernizácia električkovej trate je súčasťou projektu Košickej integrovanej dopravy. Všetky koľajové trate v meste by mali prejsť rozsiahlou modernizáciou. Už na prelome marca-apríla by sa malo začať s prvou etapou projektu. Prvá etapa je úsek od Staničného námestia okolo Auparku, Štúrová okružná cez Kuzmányho ulicu po námestie Maratóna mieru. V súčasnosti sa ukončuje projektová dokumentácia a bola podaná žiadosť na stavebné povolenie. Je v procesu prípravy verejné obstaranie zhotoviteľa stavby a je predpoklad, že v priebehu 10. mesiaca by teda bolo vyhlásené verejné obstarávanie, aby sme vedeli tento proces ukončiť do začatia stavby. Vďaka modernizácii by sa mala zvýšiť bezpečnosť a plynulosť električkovej dopravy. Doplnená bude kabeláž križovatiek, zmodernizujú sa žiarovkové návestidlá. Zvýšiť by sa mal aj komfort cestujúcej verejnosti. V najbližších 2 rokoch, počas ktorých bude modernizácia prebiehať, však budeme musieť rátať s dopravnými obmedzeniami. Úpravami by mali prejsť aj nástupné ostrovčeky. Podľa plánov budú dlhšie a širšie. Mesto a dopravný podnik už v týchto dňoch vie, koľko nových električiek v Košiciach pribudne. Momentálne prebieha súťaž na nákup nových električiek prostredníctvom dopravného podniku mesta Košic. Pokiaľ viem, bola tento týždeň ukončená elektronická aukcia, takže Košičania sa v blízkej budúcnosti môžu tešiť na minimálne 23 kusov nových moderných električiek. Modernizáciou prejdú všetky električkové trate vrátane obratísk. Práce by mali byť ukončené v roku 2015. Integrovaný dopravný systém zatiaľ funguje v Bratislave a v Žiline. Cieľom je, aby obyvatelia mohli cestovať v mestskej hromadnej doprave rovnako pohodlne ako v autách na jeden cestovný lístok s použitím viacerých druhov dopravy. Anna Činčárová, Televízia naša.